Podriť mi to posunie. Podruj, ale jako? Toto by sme mali. A teraz? Ty pána. No a teraz čo? Ale mne sa to dáva preč z rite. Dobre. Je to studený kurník. A teraz čo? Mám nudlu, čiže môžem ísť skúsiť aspoň trochu dozadu. Počkaj. Ale už ideš tou. No. Pomoc! Tak to je to,